Lebo sa mi to zdá ako celkom dobrý nápad, pretože si myslím, že dosť nás majú naši politici už roky za hlupákov, tak je čas, aby sme mali trošku za hlupákov my ich, zaslúžia si to za ich prácu. Vrací z ponúk staníc televíznych. Veľmi som sa na to nepripravoval, akurát trošku som sa nechal inšpirovať, čo sa mi vždy páčil, výkon toho takého noh sleda milionára z Big Lebovského. Ten sa mi páčil ako taký typický ryťovles, tak ním som sa trošku inšpiroval, ale inak v podstate som vychádzal z toho, čo je napísané. No ja som ho nezmenil, ale zmenili ma. Takže Vladový Gruber to má na svedomí, ktorý mi toto vymyslel a potom ten od marca musím chodiť s tými bokom bradami a vyholený. Vôbec sa mi to nepáči a teším sa na poslednú klapku, keď už to môžem zoholiť a normálne zarásť. Už žiadny problém. Tak ako sa má cítiť ten hovorca, taký zošnurovaný chudák, nemôžem si položiť dole hľadať, tak hore, tak vyššie, taký celý vystresovaný, trošku mierne pritvrdlý. No tak sa aj cítim.